O nič nejde. Pripravoval som svoj talent. Pripravoval som svoj talent. Nemôže byť nič Nič lepšie. nemôže byť lepšie. Ale na čo? Ale na čo? Ľudia ma potrebujú. Ale kvôli čomu? Model je zapomínam. A postupne pridávať. Čo povieš? A zvuk by išiel to Dobre. A pôjdete si ešte nejaký kus zahrať, hej? Prosím? No áno, ideme, hej. Sugestívny pohľad. Zrejme vyhráva ten starší pán. Alebo tu? Tam je. Nie? Ale nie, čak. Veď ty si ju mal. Pretože ten má taký ironicko nadradený pohľad a ten mladý chudák, ako vždy, prežíva zrejme prehru. Múdry, praktický zrejme. A toto gesto. No už teraz maliar je mŕtvy, tak ho môžeme aj kritizovať za tento palec. Ende. No mal by som pár slov povedať o mojom dobrom priateľovi Mikulášovi Wolflimu. Proste radi sme ho mali. Radi sme ho mali. Za toto by mi Číňania dali 10 deka ryže. Za túto biomasu. Nik nám neuverí, že vlastne tu, presne túto alej sme videli v skutočnosti. Ja som po nej kráčal, tak mám taký pocit, ako keby to bol sen. Grafika. Pretože tie vrhnuté tiene, áno, to, čo sme vlastne v skutočnosti prežili, to je už hmotnené, áno. Tie naše tiene tu nie sú, neobjavia sa tu. Je to grafika, moderná grafika. Raz, keď sa budem veľmi nudiť, tak sem prídem a vyčistím všetky hroby. Ale tú biomasu si nechám. Tu napríklad vznikla cez osvetové stredisko a cez krajské osvetové stredisko Banskej Bystrici nám zabezpečili lektora, ktorým sa stal Mikuláš Wolfli. On teda o niečom, o nejakej jednej, o nejakom prvku z toho umenia, tak on vedel to rozložiť, rozdrobiť, tak to porozprával tak všestranne a veľmi, veľmi hlboko. Vážení
vážení diváci. No a hlavne rozumiem tomuto obrazu aj po obsahovej formálnej stránke. Prosím kameru siahnuť na tú prekrásnu šípovú ružičku. No tak ako záhradkár definitívne som porozumel tomuto obrazu. Mikuláš Wolfli pred 30 rokmi tu v Dome kultúry Andreja Sládkoviča v Detve začínal ako lektor výtvarného krúžku. Dobre vedel nadchnúť ľudí, aspoň mňa, vedel tak putavo rozprávať, že jeho radi sme ho počúvali. Ako hrať komédiu bez toho, Ako hrať komédiu bez toho, aby človek vedel, že ju hrá. Na hornom konci, na dolnom konci, nabrúsil som si kosu. Ja neberem svojich súrodencov, ja ich berem ako normálne postavy. Normálne postavy z románu. Normálne postavy z románu. Aj môj brat nie je môj brat. To je postava, vieš. No není, no. Ale čo by, nie, A kde? veď tu nik nebol. Som civilným zamestnancom Vojenského kartografického ústavu. To nevedia historici, čo sa tam dialo. A vieš, čo to je? 40 rokov? To nevedia. To nik nevie. Sa tak sprísňoval ten režim, že sa to potom nedalo vydržať. A ešte 2 mesiace po zániku, po zákaze tých novín, 2 mesiace vychádzali noviny proti Rusom. Áno? A tí, čo vedia, chápeš, a zatlkajú. Boja sa to povedať, tí vedia, ale bude to vonku. A teraz je znovu taký predel. Teraz je hrozná doba. Kto to dokáže posúdiť? To sú len šachové figurky, ktoré potrebujeme, aby vôbec sa to prekonalo, vieš? No tá doba, aby sa prekonalo. Sa dobre kosí, keď mi moje milá vodu nosí. Vlastne rozsiahol to tak. Takže on fakt tie prednášky, čo on robil, takže to nám taký nestačilo ani ten čas, kedy sme mali na to určený. Barborka, nie len chlebom je živý človek. Nikdy nezabudnem na to prvé stretnutie, keď sme sa stretli a keď dostali účastníci pozvánku, že bude odborný lektor, tak... Bol som hrdinom dlhého príbehu s dobrým koncom. Prestal som si ten príbeh rozprávať. K čomu by to bolo? Čomu by to bolo? Jednoducho som sa cítil románovo. Ešte raz. Kultúra nič a nikoho nezachráni, Neospravedlňuje. Je to ale ľudský výtvor. Človek sa v nej vidí a poznáva sa v nej. A poznáva sa v nej. Jedine toto Kritické zrkadlo mu predkladá vlastný obraz. Nikdy nezabudnem na to prvé stretnutie, keď sme sa stretli a keď dostali účastníci pozvánku, že bude odborný lektor, tak... Trochu vás otočme. Ale umelci majú byť správne stále lační. Pane, dneska nemám už dobrý deň teda. Je iné, keď sú tu viacerí ľudia, vznikne to taký opar. Aj clona taká. Zaostrenie na detail. Nie dominanto ste vy?
No moment, Za každým ste obratoví. ja som agent provokatér, ale vy ste... Cez to všetko dostať sa pod kožu tvorcom a mať taký určitý súzvuk s nimi, to je úžasné. Sa vžívať, či už sám je človek možno, že tvorivý, alebo sa pokúša. Vo všeobecnosti, alebo... No nie, no tak teraz sme akože na pôde akadémie, tak tu je všetko, čo má ruky, maľuje, robí grafiku, sochy, modeluje. Takže je tá už samotná inštitúcia vnúcuje určitý pocit. Aj humoru mal, takedy bol prístupný a bol dobrý voči nám. Nikto neprišiel. Boli sme tu len my dvaja, ja a Mikuláš Wolfli. Riaditeľ môže byť každý, kto sa prihlási do konkurzu a dostane určitý počet hlasov. Nám sa jedná o to, aby táto galéria bola zachovaná. Oni nevedia na to reagovať. Buď príde staronová riaditeľka, alebo zomrel král, nech žije král. A v tej dobe už ako mal som taký pocit, že to vzdáme, ale Mikuláš neoblomne ma povzbudoval, že neboj sa, že tí ďalší prídu. Ako pozorujem, kde sa to opakuje. A toto je ten problém, ktorým vlastne zápasíme. Rozumieť výtvarnému umeniu. Kde vlastne vznikol ten vzťah k niečomu, čo síce nepoznám, ale sa s tým stotožňujem. To sú úžasné pocity. To sú vnútorné pocity, pochody. Pretože umenie je v prvom rade cítiť, tušiť, tešiť sa z videného bez toho, že by sme to korigovali rozumom. No toto je pekná myška, vlk, zvieratka. Erik Schiele, znovu Erik Schiele. No, tak to je on. Tým, že robil v kartografických ústavoch, kde robil toho kresliara, tak má precíznu, bravúrnu kresbu. To je taká zaujímavá filozofia, alebo respektíve takéto prežitie, keď naopak výtvarník sedí ako model. Ja mám veľa razy pocit. Modelom môže byť naozaj ktokoľvek a čokoľvek. Modelom sa stáva vlastne všetko. Všetko so všetkým súvisí. Model. Ja som model. No a teraz prosím si padák. No Miky, netušil som, že aj teba budem raz viazať. Hľadel som tvárou v tvár svojmu osudu, bola ním iba moja sloboda. Bola